a kričali: Hurá, bravo, vivat! Hurá! Bravo! Viva! Hurá! Hurá! Bravo! Odrazu si však jedno dieťa všimlo, že cisár na sebe vôbec nič nemá. Ktoré deti si to všimli? Ruku hore. Tak to všetci potom, ktorí si to všimli a povedali si, ale veď cisár je nahý. Povedalo dieťa na hlas. Povedzte všetci na hlas. Ešte na hlas viac. Zakričte to, aby to počuli. V Bratislave to musia počuť. A ľudia si šepkali, čo povedalo dieťa. Cisár je nahý. Cisár je nahý. Cisár je nahý. A nakoniec volal všetok ľud. Cisár je nahý. Cisár je nahý. Cisár je nahý. A vtedy si cisár uvedomil, že švindliarka a švindliar ho podviedli, obrali o peniaze a zmizli. No ale pomyslel si, teraz nesmiem dať najavo vôbec nič. Ha! Nikto sa mi nebude smiať. Nikto nebude kričať. Ja som predsa najváženejší a najdôležitejší človek v celom kráľovstve. A všetci ma budú poslúchať. A tak kráľ ďalej chodil pomedzi ľudí nahý. Ďalej ešte vznešenejšie mával a ľudí pozdravoval kývaním ruky.